Je 25. maj, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Aleksandar Vučić aj dnes strávil čas vo Švajčiarsku v Davose na Svetovom ekonomickom fóre a vyhlásil, že tam absolvoval rad kvalitných stretnutí s početnými európskymi a svetovými predstaviteľmi, pričom s nimi úprimne a otvorene hovoril o problémoch, poukázal na odlišný pohľad, než mala väčšina prítomných na situáciu v Bosne a Hercegovine a vyjadril svoje názory vo vzťahu k Albinovi Kurtimu. Dodal, že detaily zo zasadnutia s názvom Diplomatický dialóg o Západnom Balkáne nemôže prezradiť kvôli pravidlám, ale naznačil, že tam boli predstavené viaceré rozličné vízie budúcnosti Balkánu. Dnes boli v Davose dominantnými témami Ukrajina, Rusko a ruský vplyv na región. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že Srbsko bude chrániť cenu cukru bez ohľadu na množstvo a povedal, že Srbsko má dostatok zásob. Tí, ktorí pracujú s cukrom, napríklad včelári či výrobcovia liehovín, po dohode môžu kúpiť väčšie množstva cukru po výhodnejšej cene. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič v Novom Sade vyhlásil, že po Srbsku bude dnes distribuovaných 260 tón cukru a podľa jeho názoru štát tak zastaví všetkých vypočítavých kalkulantov, ktorí chceli zvýšiť cenu cukru. V najbližších dňoch bude teda na srbskom trhu posilnená dodávka tejto základnej potraviny. Zvýšený záujem o nákup cukru bol v posledných dňoch zaznamenaný aj v Starej Pazove, no predajcovia upokojujú verejnosť, že nie je dôvod na paniku a zvýšený záujem sa dá vysvetliť aj tým, že je také obdobie, kedy sa začínajú robiť domáce sirupy a džemy. Minister financií Siniša Mali sa dnes ráno v Budapešti stretol s ministrom zahraničia a obchodu Maďarska Pétrom Szijjártom a témou ich rozhovorov bola aktuálna energetická situácia a zabezpečenie skladovania plynu v Maďarsku pre potreby Srbska. Pri nedávnom otváraní medzinárodného veľtrhu hospodárstva v Novom Sade prezident Vučić a maďarský premiér Viktor Orbán sa dohodli, že Srbsko môže v Maďarsku skladovať 300 až 500 milión kubíkov plynu. Siniša Mali po stretnutí potvrdil, že je dohodnutý tých 500 miliónov kubíkov počas budúcej zimy, pričom v októbri Srbsko môže čerpať po 3 milióny kubíkov plynu denne, od novembra do januára po 6 miliónov kubíkov denne a potom do marca opäť po 3 milióny. Minister Mali je spokojný s takouto dohodou, pretože to pre Srbsko znamená bezpečnú dodávku. Cesta medzi Starou Pazovou a Vojkou je už vyasfaltovaná prvou vrstvou. Ide o rekonštrukciu tohto cestného smeru, a to v časti medzi nadjazdom a centrom Vojky. Po prvej vrstve bude následovať ešte druhá, tzv. Hladká. Práce začali koncom marca a sú časťou veľkej rekonštrukcie cestnej siete Staré Bánovce, Nová Pazová, Vojka, Krneševce. Po skončení prác smerom na Vojku sa bude pokračovať v časti od diaľnice E75 po bazény v Novej Pazove. Úprava cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova je jednou z priorít v tomto roku a o tom, že lokálna samospráva berie tento projekt veľmi vážne, svedčí fakt, že do neho investovala až 980 miliónov dinárov, čo je najväčšia investícia v histórii obce Stará Pazova. Po trojročnej pauze v Dome kultúry vo Vojke základná škola Milan Hadžič včera slávnostne zaznamenala svoj deň školy. Vyše 100 ľudí v publiku si vychutnalo bohatý program. Oslava sa niesla v znamení veľkých spisovateľov a básnikov, preto motto podujatia bolo v spoločnosti básni a príbehov. Odmenení boli žiaci, ktorí boli úspešní v rôznych súťažiach a tiež učitelia, ktorí sa usilovali o prínos školy. V úvode prítomných pozdravila riaditeľka školy Slavica Stošičová a na oslave nechýbala ani babka Ivanka Čobanovičová, ktorá túto školu navštevovala ako žiačka pred vyše 80 rokmi a včera bez problémov zarecitovala zo pár veršov, na ktoré si spomína ešte zo školských lavíc. Knižnica Dosité Obradoviča v Starej Pazove a všetky jej pobočky v piatok 27. mája pre verejnosť nebudú otvorené. V tento deň bude knižnica hostiteľom výročného zasadnutia odboru sriemskych knihovníkov, ktorý tohto roku zaznamenáva jubilejných 50 rokov od založenia.
Dnešný dátum sa v niekdajšej socialistickej Juhoslávii oslavoval ako Deň mladosti, špeciálny sviatok, ktorý sa z jednej strany vnímal ako deň narodenia Josipa Broza Tita a z druhej strany išlo o podujatie, ktorým sa oslavovala radosť, mladosť a optimizmus. Tisícky mladých ľudí z celej Juhoslávie sa každý rok zúčastňovalo v početných programoch oslavujúcich Deň mladosti. Charakteristickým znakom bola tzv. Štafeta mladosti, ktorá štartovala už 1,5 mesiaca pred 25. májom a musela prejsť všetkými federatívnymi jednotkami Juhoslávie, pričom ju niesla mládež a štafeta bola na konci predaná do rúk Titovi spolu s narodeninovými blahoželaniami. Tento sviatok sa dnes zaznamenáva už len veľmi skromne. 25. mája sa narodil nielen Tito, ale aj známy Staropazovčan, spisovateľ, básnik, prekladateľ, šéf-redaktor slovenskej redakcie Novosadského rozhlasu Martin Prebudila. Narodil sa v roku 1960 v Obrenovci. Po skončení gymnázia v Starej Pazove a filozofickej fakulty v Novom Sade, kde študoval slovenský jazyk a literatúru, pracoval ako učiteľ, turistický sprievodca, novinár, redaktor vo viacerých médiách. Pred pár dňami sa vrátil z rumunského Nadlaku, kde získal cenu Ondreja Štefanka. Podľa meteorológov bude štvrtok v Starej Pazove polooblačný, do obeda viac slnka, po obede viac oblakov. Teploty príjemné od 14 do 28 stupňov a slabý vietor pocítime prevažne zo severnej strany. A ešte spomenieme dve mužské mená dnes: Urban, zajtra Dušan. To sú aktuálni meninoví oslávenci. Dnešné správy končia. Želáme ešte príjemný zvyšok dňa.